Takto vám ukážem, jak to je. Jak to ešte teba spravím my, ľudkovia. Tu mám miešačku zakrytú. Takto. Poď sem, Gafido. Tu mám taký dožak vyrobený. To mám na vlečku spravenú. Takto. No. A ide to vykopať ešte. Takto to je ešte vykopať. Takto to je vykopať. Toto všetko ešte do chuja. Toto ešte preč. Čo je, Gafido? A na zajtra mám na pláne robiť to, že keď bude pršať, to ešte musíme ako dočistiť. Celé. Dočistiť. A treba mi spraviť. Rozkopať túto díru, túto húlu. Musím nasadiť túto do zemi. Budeme na tých 180 kábel. Optika tam mi pôjde, externetový, vzduchová hadica. Toto všetko vidíte, jak to je. A tak všetko potrebujeme natiahnuť do zemi. A túto húlu, čo vidíte, to tiež treba mi zakopať a potom donesiem kameň, zožhabujem to celé s otcom a potom budeme už stavať. A ešte ďalej, už potom sa budú betonovať stojky, už potom také, a už potom to bude takéto spravené. Stojky, takto porobiť, tu sú všetko natiahnuté káble, všetko, čo treba dvojlinkový tam je. Keď si to vám to aj ukážem. Kde je ten kábel dvojlinkový? Toľko kábel tu je. Tu máte optik, tu máte trubičku, tu máte, čakajte, tu je dvojlinkový kábel, tu máte 400 V kábel, tu máte internetový kábel a tu máte hadicu. Potom treba spraviť všetko natáhnuť do zemi. A tu máte aj vajku slovenskú. A takto to mám spravené. Všetko vám spravím pekný deň.